Pamätám si na časy, keď som chodieval na základnú školu a bol som taký tichý, utiahnutý chlapec, ktorý veľa nerozprával. A v partii som bol veľmi obľúbený, dobrý priateľ vtedy, keď trebalo dať opísať spolužiakom domáce úlohy, ale keď partia išla von, tak ako si pozabudli zavolať aj mňa a cítil som sa taký nejaký opustený, menej cenný a často som sa trápil kvôli tomu. Viem, že keď som išiel na strednú školu, rozhodol som sa, že ja sa zmením, že ja budem v partii taký vtipkár, že ja budem robiť srandu. Prišiel som na strednú školu a bolo to ešte horšie ako predtým. Nepodarilo sa mi zmeniť sa. Medzi kamarátmi prvé 2 týždne som povedal sotva 5 viet každý deň a veľmi som sa preto trápil. Nevedel som prijať to, aký som, akú mám povahu. Až napokon som sa dostal na stretnutia, kde boli mladí kresťania, ktorí ma brali takého, aký som a nemusel som sa pred nimi pretvarovať. Taktiež mi ukázali to, že Boh ma miluje takého, aký som. Pre mňa to bola zásadná zmena a uvedomil som si, že naozaj sa nemusím pretvarovať a že mám prijať to, aký som. Prijať aj tú svoju povahu, aj to, že veľa nerozprávam, aj to, že som introvert. A netrvalo to, nebol to nejaký moment, ale trvalo to chvíľu, zo pár dní, týždňov, kým som sa začal meniť. A viem, že Boh ma má rád takého, aký som. Vedel som, že tí priatelia ma majú radi takého, aký som. A nakoniec aj ja som uveril, že aj ja som prijal to, aký som. A dokázal som sa v tej slobode začať meniť. A niektoré veci idú ľahšie a niektoré veci stále idú ťažko, ale podstatné je to, že môžem vytvárať vzťah s Bohom, že môžem sa s Ježišom rozprávať a pre mňa modlitba je rozhovor ako s priateľom.